Ahoj, ja ťa vítam v druhom videu a v podstate je to aj druhý deň programu Čistá hlava. Keďže som vonku, budú tu úplne rôzne zvuky, od vtáčikov po rôzne. A tu som vonku na dedine, takže tu budú rôzne zvuky. A to vôbec nevadí. A toto video dostávaš na druhý deň programu Čistá hlava. Druhý deň. Avšak budeme tu riešiť témy z workbooku deň 2, deň 3 a deň 4. Pýtaš sa prečo? Lebo tieto dni navzájom spolu veľmi súvisia a nadväzujú na seba. Najprv potrebujeme vidieť, čo všetko nám zahlcuje hlavu. Potom potrebujeme pochopiť, ako sa naše fungovanie mení. Sme pod tlakom. Následne sa pozrieme na to, vzorce sa nám v tom živote opakujú, v tom každodennom našom živote. Takže verím, že si ideš aj ty po kávu, alebo je jedno, čo robíš, čaj, káva, matcha, voda, šoferuješ, spíš, upratuješ. Je to jedno. Ja ťa vítam v druhom dni programu Čistá hlava. Let's go! Dobre, dajme si kávu. Taký príjemný Vánok. Hlavná pointa tohto dnešného videa dnes bude, že dnes nebudeme hľadať, čo je s tebou zle, ale budeme sa snažiť v podstate pochopiť, čo sa v tvojej hlave odohráva, prečo sa to tam odohráva a prídeme tomu proste na koreň. Hlavne budeme riešiť to, čo sa deje v tvojej hlave, keď je toho naozaj veľa. A poďme nadviazať trošku na deň 1. A to prvé video bolo trošku viac také filozofické, také uvoľnenejšie, také trošku free, chillové, freestyleové. Ale toto video už trošku štartujeme a posunie nás trošku niekde inde. A pripomenieme si ale pripomenúť, že v prvom dni sme si v podstate nešli robiť zo seba hneď nejakú ideálnu verziu samého seba. Budeme teraz začínať tým, že ako fungujeme teraz, nie ako by sme mali fungovať, nie ako vyzeráme navonok, ale ako to reálne vyzerá tuto, v našej hlave a v našej energii, ktorú máme, v pozornosti a v našom každodennom fungovaní. Dobrý systém nevzniká o nejakých predstavách o samého seba alebo o tých ideálnych predstavách, ktoré máme tuto v našej hlave, ale vzniká z toho, že teraz sa zahráme na takých vedcov a budeme získavať dáta sami o sebe, aby sme následne mohli ich nejakým štýlom spracovať a nejakým štýlom sa posunúť a efektívne využiť naše nejaké dáta, ktoré získame. Takú krátku situáciu, ktorú určite všetci poznáte. Love it. Máš aktuálne teraz pocit, že funguješ na plné obrátky, proste ideš bombiť celý deň od rána do večera, ale večer, keď si ľahneš, tak máš aj tak pocit, že som neurobila nič. Alebo máš potom ten pocit, že aj keď si sadneš, ideš si oddychnúť, napríklad keď pozeráš film, alebo napríklad keď si s partnerom a tráviš spolu s ním čas, tak stále ti na pozadí ide, že mala by som sa učiť, mala by som pracovať, mala by som točiť video, mala by som ísť žehliť, mala by som ísť po vysavenie, úplne rôzne veci. Že veľmi často sa stáva, že nie sme vyčerpaní fyzicky, ale sme v podstate vyčerpaní psychicky. Hlavne dnešná doba je taká skôr nastavená. Určite poznáte, lebo nie sme samozrejme unavení len z toho, čo robíme, ale sme unavení aj z toho, že koľko vecí v sebe ako keby nosíme. Koľko v sebe vecí vlastne nosíme a sú nedokončené. Deň 2 vo workbooku, ak si potom otvoríš workbook, bude o tom, že čo nám zahlcuje hlavu. Pozerám sa, lebo tu mám notebook. A chcem, a ja som to videla, aby sme si to vedeli pekne vysvetliť. 2 je o tom, aby sme si vyťahli z hlavy veci vonku, na papier. Nie preto, aby sme ich samozrejme hneď všetky vyriešili, to sa ani úplne že nedá, ale preto, aby sme ich, ako hovorím celý čas, prestali fyzicky držať tuto v hlave. A metafora je taká na tuto, že mozog nie je náš sklad, ale berme ho skôr a začneme používať takú metaforu, že je to skôr také riadiace centrum. Čiže keď z mozgu robíme sklad všetkých našich povinností, všetkých našich plánov, všetkých našich myšlienok, termínov, správ, proste všetkého, tak začne byť, ako sme hovorili aj v predchádzajúcom videu, preťažený.
Je to podobné, ako keď sme spomínali ten notebook s tými otvorenými kartami, ktorý postupne časom nebude úplne tak dobre technicky fungovať, ale začne sekať. Tak nevieme ani, kde máme začať, nie? Že veľakrát to začína, že, alebo sa stáva, že máme toho tak strašne veľa, že že fakt neviem, kde začať. Toho mám tak veľa. Napríklad mentálna záťaž, ja si myslím, že ani vám nemusím hovoriť, čo je, ale také praktické príklady mentálnej záťaže, tu mám poznačené, že sú, že nezodpovedané správy, rozrobené úlohy, škola, práca, domácnosť, financie, vzťahové napätie, veci, ktoré odkladáme, očakávania druhých často patria taktiež do tejto kategórie, nejaké vlastné nároky, lebo niekedy úplne si nevymeráme, že ten nárok je príliš vysoký na tú teraz aktuálnu situáciu, v ktorej sa nachádzame. Následne pocit, že by som mala byť niekde ďalej, že stagnujem, rezignujem, budúcnosť, zdravie, chaos v prioritách a podobne. Takže hlavná veta k tomuto dňu číslo 2 je, že kým je všetko iba v hlave, pôsobí to ako jeden veľký chaos. A keď to dáš už len na papier, vypíšeš do toho workbooku, chaos sa začne v podstate meniť na tie konkrétne položky, ktoré máme. Možno si povieš, že je to strašne primitívne, že prečo by ja som si teraz toto všetko mala vypisovať, čak som busy, neviem čo. Nie. Počuj, to presne o tom, že jednoduchý krok za jednoduchým krokom. Ak podceníš ten jednoduchý prvý krok, na čo chceš ísť na ďalší? Čo chceš skákať z jednoduchého kroku na úplne tie najťažšie? A to je presne chyba takýchto vecí, že nám sa zdá, že je to strašne ľahké, je to príliš jednoduché a jednoducho máme potom sami s tým problém také niečo vôbec urobiť a také niečo v podstate držať konzistentne. Pritom to sú úplne jednoduché veci do 2-3 minút denne. Ďalej ideme trošku na taký vedecký blok. Už v minulej časti sme spomínali kognitívnu psychológiu a pracovnú pamäť. Ale nebudem teraz hovoriť úplne vedecky, ale poviem, že teda celý ten princíp je založený na neurokognitívnych princípoch. To znamená, že jednou z vecí, s ktorou budeme pravidelne pracovať, bude, že pracovná pamäť. Pracovnú pamäť sme minule spojili s metaforou pracovný stôl. Zaspomínať. A pracovná pamäť je ako náš nejaký ten taký mentálny priestor, na ktorom nemôžeme mať veľa vecí, lebo v konečnom dôsledku to aj tak dlhodobo neudrží. Možno udrží, lebo je pevný ako tento, ale neudrží, lebo to bude chaos. Čiže nie veľký sklad, malý priestor, na ktorom vieš naraz držať len nejaké obmedzené množstvo vecí. Wilson Kovan vo svojej známej práci o krátkodobej pamäti hovorí o tom, že naša aktívna kapacita je oveľa menšia, než si bežne myslíme. Často sa uvádza približné magické číslo 4, teda okolo 4 jednotiek informácií naraz. To sme si hovorili v predchádzajúcej časti, avšak keď to znovu budeme opakovať a pochopíme, že keď máme v hlave milión vecí, tak nechceš zabudnúť, tak tvoj problém nie je slabá hlava, ale problém je, že chceš od hlavy niečo, na čo nie je stávaná. Súvisí aj teória kognitívnej záťaže. Konkrétne John Swalwell ukazoval, že keď riešenie úlohy spotrebuje príliš veľa mentálnej kapacity, zostáva menej priestoru na učenie na tie kognitívne časti. Naučenie, porozumenie a efektívne riešenie problému. Čiže keď to preložíme, tak keď neriešiš tú danú úlohu, ale aj tlak okolo nej, tak naša hlava automaticky zvýši záťaž, ktorú máme. Príklad. Nie je to len, že idem odpísať napríklad na správu, ale je to to, že čo mám napísať, čo si o tom druhý človek pomyslí, čo keď tam urobím gramatickú chybu, čo keď to ten človek pochopí zle. Neviem, dávam to úplne na jednoduchých príkladoch, aby sme to chápali. V malej veci sa stane taký veľký mentálny projekt. Hlavná veta je, že niekedy úloha nie je ťažká sama o sebe, ale je to ťažká vrstva tlaku, ktorú sme na ňu položili. Čiže toto je deň číslo 2. Kľudne si teraz otvor workbook a vykonaj alebo vypracuj úlohu číslo 2. Ja už vás tu konkrétne tými úlohami sprevádzať nebudem, len dávam takú mentálnu alebo nejaký taký koment k tomu, že prečo to tam je, aby sme pochopili, že všetko je vedecky podložené a všetko to funguje na základe neurokognitívno-behaviorálnych princípov. Poďme na deň číslo 3. Deň číslo 3 rieši, že ako fungujem pod tlakom. Keď už začneme vidieť, čo všetko nás zahlcuje, už sme si v predchádzajúcom dni, alebo aj teraz si môžete to urobiť, tak v podstate čo nás zahlcuje,
tak ďalšia otázka je, že čo sa so mnou deje, keď je toho veľa. Lebo to je dôležitý moment. Lebo každý človek má svoj vzorec. Ako sa správame, keď na nás je vyvíjaný veľký tlak. A máme tri typy reakcií. Každý človek reaguje inak. Avšak človek máme nejaký prvý režim, ktorý sa volá, že výkonový režim. Výkonový režim hovorí už sám sebe o tom, že niektorí ľudia, ktorí sú pod tlakom, tak naozaj idú do toho výkonu ešte viac. Alebo ten tlak poháňa to, že sú naozaj veľmi vysoko výkonní. Zatnú sa, idú aj cez svoje potreby, cez všetky veci. Navonok síce vyzerajú títo ľudia schopne, ale vnútri to stojí naozaj veľa energie. Toto je človek, ktorý často pôsobí, že všetko zvláda, ale vnútri už dávno ide na rezervu. Každý určite poznáme taký typ človeka, alebo možno aj ty sám, ktorý to pozeráš, alebo sama, tak možno aj ty si tento výkonový typ. Druhým typom je únikový režim. Že niekto ide napríklad do takého, že úniku. Napríklad scrollovanie, odkladanie a namiesto tej hlavnej úlohy robí drobnosti a vychýba sa tej hlavnej úlohe, ktorá je za pár minút, neviem, závisí od úlohy, ale ide proste do úniku. Veta k tomu je, že únik nie je vždy lenivosť, ale niekedy je to snaha nášho nervového systému dostať sa preč od toho tlaku, ktorý je vyvinaný na nás. Čiže druhý typ je únikový typ. Potom máme tretí typ a to je taký chaotický chaos. Znamená, že niekto, kto patrí do toho typu, robí všetko naraz. Nevie, čo má začať, čiže otvorí notebook, mobil, kalendár, poznámky, správy, jednoducho všetko naraz. A začne robiť 5 vecí naraz, ale nedokončí ani jednu. Chaos často vzniká vtedy, keď hlava nemá jasné poradie. Potom máme ďalší a to je kontrolný režim. Niekto začne všetko kontrolovať. Potrebuje nejakú istotu. Potrebuje mať naozaj všetko premyslené do detailov, lenže čím viac tieto veci kontroluje, tak tým viac sa v podstate vyčerpáva ten daný človek. Veta k tomu je, že kontrola môže krátkodobo znížiť úzkosť, ale dlhodobo môže zvýšovať našu mentálnu záťaž. Ďalším typom je zamrznutie. To je taký typ, že zamrzne. Jednoducho nevie sa pohnúť. Vie, čo by mal urobiť, ale nevie, kde má začať, ako začať. Sedí, premýšľa, cíti tlak, ale nevie začať. Žiadna tá akcia neprichádza. Dôležitá veta je, že zamrznutie nie je dôkaz neschopnosti. Často je to signál, že úloha v našej hlave je príliš veľká, alebo náš systém nemá dostatočnú kapacitu. Toto má aj neuropsychologické pozadie. Keď sme samozrejme pod stresom, tak prefrontálne funkcie, teda plánovanie, rozmýšľanie, rozhodovanie, prioritizácia, sebaregulácia, nefungujú rovnako efektívne, ako keď fungujú v tom pokojovom stave, v tom neutrálnom, keď je všetko fajn. Laicky povedané, že keď je systém v tlaku, mozog viac rieši to také preťaženie dňa, než nejakú takú dlhodobú stratégiu, alebo efektívnu stratégiu. Okrem toho sme v predchádzajúcom videu aj spomínali, že nás do značnej miery aj odpávajú nejaké opakované malé rozhodnutia, ktoré za ten deň bežne my vykonávame alebo riešime. Napríklad, čo urobím prvé, čo si dám jesť, komu odpíšem, či mám pracovať alebo oddychovať, či mám cvičiť, upratať. To už sme naozaj veľmi často spomínali a mám tu k tomu aj vedecký bod. Že no a super, mená. Baumeister, a sme v jazykovom okienku, dobre, že dnes idem moderovať. Baumeister a kolegovia v klasickej práci o ego depletion navrhli, že sebaregulácia a aktívne rozhodovanie môžu dočasne čerpať vnútorné zdroje človeka. Neskoršia literatúra tento model spresňuje aj kritizuje, ale pre prax ostáva dôležité, že sebaregulácia a rozhodovanie majú mentálnu cenu a niečo stoja našu psychickú energiu. Ak to preložíme do nejakého takého ľahkého jazyka, tak je to, že proste nie je dobré postaviť si celý ten životný systém
len na vete, že musím sa viac snažiť. Už sme si aj hovorili o tom, že musím, hej, že vymeníme musím za slovičko chcem, lebo NLP, ale ak máš každý deň urobiť stovky mikro rozhodnutí, tak sa potom nečuduj, že pri každom držať silou vôle veľmi rýchlo vyčerpáš, pretože vôľa je tiež téma, o ktorej si povieme neskôr, ale je to veľmi dôležitá téma, lebo vôľa je sval, ktorý si vieme my vypracovať. Čím viac budeme na tom pracovať, tak tým viac budeme mať silnejšiu vôľu. Ale o tom potom. Čiže veta, ktorá je silná k tomuto je, že dobrý systém nie je ten, ktorý od teba stále vyžaduje byť silný a byť super, sila, ale dobrý systém ti znižuje pocit tých zbytočných bojov, ktoré vedieš vo svojej hlave. To je dobrý systém. Otvoríme kapitolu číslo 3. Takto by sme nejako zhrnuli deň číslo 3. Teraz opäť je na čase otvoriť si workbook a vypracovať si tie všetky cvičenia, ktoré tam sú. Naozaj to skúste nepodceňovať, lebo každá tá úloha, ako spomínam skoro vždy, má neurokognitívno-behaviorálny princíp. Čiže ona je tak navrhnutá, že ak tie kroky budeme spájať každý deň, krok po kroku, tými maličkými úlohami, tak za tých 28 dní naozaj budeme mať systém. Systém, ktorý bude fungovať hlavne v ťažkých situáciách. A teraz robíme stále kapitolu mentálny inventár. Takže ak si práve tu, môžeš kľudne pozerať ďalej, čo ťa čaká možno ďalší 4. deň. Ale ak nemáš čas, alebo chceš si to pustiť zajtra, keď ti pošlem ďalší deň workbooku, tak kľudne ostane to na tebe. Poďme na deň číslo 4. Cieľom bude vysvetliť, že teraz sa budeme pozerať skôr na tie opakované vzorce, ktoré robíme. Každý ten jeden chaotický deň je taktiež len deň. Tento typ chaosu opakujeme každý deň, tak sa z toho stáva už taký ten systém chaosu. Už to nie je o tom náhode, o tej náhode, ale už je to naozaj systémový chaos. Opakovaný. Je to inak povedané taký vzorec. To, čo sa opakuje, si zaslúži aj našu pozornosť. A my kde zistíme, že aký vzorec sa nám v našom živote opakuje, prečo konáme tak, ako konáme v tomto dni. Cieľom je vysvetliť vzorec naozaj praktickým spôsobom. Vzorec je náš spôsob fungovania. To znamená, že je to spôsob fungovania, ktorý sa opakuje. Ako sme spomínali, niečo, čo poznáš až príliš dobre, ale budeš to poznať príliš dobre až vtedy, keď to bude naozaj vedomé. Príklady. Mám tu rozpísané príklady, že začínam až vtedy, keď horí nejaký termín alebo deadline. Druhý príklad je, že najprv pomáham všetkým a seba dávam nakoniec. Tretí. Odkladám veci, ktoré majú byť naozaj hodnotené a ktoré sú hodnotné. Celý týždeň zvládam a potom odpadnem, potom ma vypne. Následne hovorím, že som v pohode, ale nie som v pohode. Potrebujem tlak, aby som začala, alebo oddychujem až vtedy, keď už naozaj nevládzam a keď mi telo povie nie. Dôležité je ale povedať, že vzorec sa nedefinuje. Vzorec nie je tvoja identita, ale je to tvoj naučený režim, ktorý naozaj vieme zmeniť. Teraz ideme do takého hlbšieho momentu a to je vlastne systém fungovania. Často chceme zmeniť správanie, ktorému nerozumieme. Chceme prestať napríklad veci odkladať, chceme prestať scrollovať, chceme prestať byť chaotický, chceme prestať veci napríklad kontrolovať. Ale málo kedy sa opýtame, čo mi toto správanie v podstate vyrieši. To pozrieme behaviorálne, si položme otázku, čo mi toto správanie vlastne vyrieši. Každé správanie má nejakú funkciu. To má funkciu, aj to správanie má funkciu, ktoré sa nám nepáči. Aj to má svoju funkciu. Napríklad, odkladanie môže chrániť nás pred zlyhaním. Kontrola môže znižovať neistotu. Výkon môže chrániť pred pocitom nedostatočnosti, únik môže na chvíľu vypnúť tlak a chaos môže byť pokus chytiť všetko naraz. Alebo podchytiť všetko naraz. Čiže keď pochopíš funkciu správania, tak prestaneš sa s ním len nejakože byť. Poďme to prepojiť s workbookom. Takže cieľom je povedať aj, čo idete robiť vo workbooku na 4. deň. Len si máš všimnúť to, čo sa ti opakuje. Len si všimni to, čo sa ti v podstate opakuje.
Aká situácia sa ti opakuje, aký pocit sa ti pri tom opakuje, aká reakcia, aký režim a čo poznáš až príliš dobre. A hlavná veta dňa číslo 4 je všimnúť si ten opakujúci sa režim. Chcem si to shrnúť, aby ste sa v tom úplne nestratili, pretože sme si tu povedali naozaj mnoho hodnotných informácií. Deň číslo 2 riešime, čo vôbec v tej hlave nesieme. Deň číslo 3, ako reagujeme pod tlakom a ktorý typ z tých 5 sme. A deň číslo 4, čo sa nám opakuje. Najprv vyložíš batoh. To znamená, že batoh je pomyselne naša hlava. Pretože do toho batoha si naozaj môžeme dať veľa vecí, ktoré budú ale ťažké. A predstav si, že ten batoh je naozaj extrémne ťažký a ten batoh nosíš celý deň. Celý deň ideš s ním do obchodu, do práce, jednoducho všade. Šoferuješ s ním, nedáš ho proste dole. A ten batoh je pomyselne naša hlava. Je fyzicky ťažký ten batoh. Takže pre našu hlavu to znamená psychicky ťažší. A ty ten batoh postupne budeš vykladať tie veci z batoha. A hneď to bude ľahšie, hneď sa nám lepšie bude fungovať. Čiže preto batoh. Najprv vyložíme ten batoh pomyselný, potom si všimneme reakciu na to, keď na nás tlačí nejaký fakt silný tlak, alebo keď tlačíme na výkon. A nakoniec, ten ďalší deň, si všimneme ten náš opakovaný vzorec, ktorý máme. Toto video ti má vysvetliť, že prečo to tak funguje. Avšak workbook ti ukáže, kde presne sa toto u teba deje. Dnes sa nepotrebuješ hneď meniť. Stále pamätaj, že ty si začínaš na druhom dni. Ak máš druhý deň, ideš tretí a štvrtý. Sa nepotrebujeme hneď meniť, by bol zase len ďalší vyvíjaný tlak. Dnes potrebujeme len presnejšie vidieť veci. Nie hanbou, nie výkonom, tým, že si povieš, že si zlý, zlá alebo neschopná, ale tým, že začneme presnejšie rozumieť svojmu systému, svojmu osobnému systému. Čistá hlava nevzniká tým, že staneš dokonalou, ale vzniká tým, že prestaneš pred sebou zahmlievať tú realitu. V tomto videu sme si vraveli, čo nesiem, to je deň číslo 2, batoh, deň číslo 3, ako reagujem a deň číslo 4, čo sa opakuje. Keď celý deň niečo robíš a večer si unavená, batoh nebol na chrbte, ale bol v našej hlave. Ideme z toho chaosu, čo nesieme, ako reagujeme a čo sa nám opakuje. Keď to pomenuješ, už to nie je jeden veľký chaos, lebo už sú to jednotlivé položky, už to nie je chaos. To, ako som hovorila na začiatku, dáta. Dátami sa dá pracovať. Prejdeme z toho chaosu do spracovania nášho osobného systému do dát. Ja verím, že to video bolo pre teba efektívne, že sme si niečo nové povedali a pamätaj na to, že vypracovať workbook je pre teba a naozaj, ak to budeš robiť tými maličkými krôčikmi, každý deň malá úloha, tak sa v pointe za tých 28 dní dostaneme k tomu, že sa sami viac poznáme, že sa budeme poznať, budeme vedieť, ako na veci reagovať a v neposlednom rade je to pre teba a podložené neurokognitívno-behaviorálnymi technikami do života. Samozrejme, ak budeš potrebovať nejakú pomoc alebo nejakú osobnú konzultáciu, napíš mi, som tu pre teba. No, ja verím, že to video bolo prínosné a efektívne a nám už nič iné nezostáva, iba vidíme sa v ďalšom videu a tým, že tieto maličké krôčiky budú pre vás mať efekt a že vás posunú tam, kam byť chcete, respektíve chceme. Tak ja vám želám ešte pekný deň a vidíme sa potom. Čau!